Nikolás, tak čaká nás šláger 11. kola proti Nezdolnej Podbrezovej. Ako vidíš ty tohto súpera? Tak je to veľmi defenzívny súper, ktorý sa snaží hrať z nejakého bloku a možno na nejaké protiútoky. Dostali veľmi málo gólov, takže sa budeme snažiť im pridať čo najviac. Minulý rok si odohral proti ním všetky tri vzájomné zápasy. Ako tebe osobne vonia tento súper? Ja osobne to nejak neriešim, tých súperov, takže sa snažím koncentrovať na našu hru a na svoj výkon. Hráme na domácom štadióne, čo môže rozhodnúť v náš prospech? Tak dúfam, že nás tí ľudia pozbudia, čo prídu a že odovzdáme kvalitný výkon. Útočný trojlistok nachystaný, aj kopačky, gólové obute. Tak myslím si, že sme nachystaní už od začiatku sezóny a dúfam, že nám to bude sypať naďalej ako doteraz. Šláger kola prvý s druhým pred reprezentačnou prestávkou, navyše na domácom štadióne. Pozvanka asi sama o sebe. Tak určite áno, dúfam, že si tí ľudia nájdú cestu na ten štadión a prídu nás pozbudiť, aby sme získali tie 3 body.